Ahojte. Dneska si povieme, ako natankovať benzín úplne bez biozložky. Hovoríte si, je to vôbec možné? Povieme si ako. Ja som si nainštaloval apku Eurooil. Prečo Eurooil? Čepro totižto spravuje štátne hmotné rezervy a v rámci pravidelnej obmeny týchto rezerv predáva paliva bez biozložky na čerpacích staniciach. Preto v tejto aplikácii, keď si nájdete svoju najbližšiu čerpačku, čo je pre mňa Týnec nad Sázavou, tak vidíte vlastne, čo predávajú. Keď si kliknem na naftu, tak vidíte, že je tam 0% podiel biozložky. Keď si ale kliknem na benzín, ktorý potrebujem do svojich Amerik, na ičko, tak je tam až 7%. Ide o to, že Čepro zo zákona nie je povinné dávať biozložku úplne do každého benzínu, len do nejakého percentuálneho podielu. Takisto, keď cisterna naberá niekde benzín, môže sa stať, že sa to udeje na termináli, ktorý nemá kapacitu primiešavať biozložku. Vám sa takto môže stať, že natrafíte na čerpačku, kde závoz bude ukazovať 0% podielu biozložky. Ja nemám šťastie, na mojich čerpačkách, ktoré sú blízko Týnec nad Sázavou Benešov, je 7% podiel, ale keď sa pozriem na ďalšie stanice, ja sa priznám, že som si to už našiel dopredu, tak sa pozrite na túto vec. Napríklad Tábor, keď si pôjdem natankovať do Tábora, čo nie je až tak ďaleko, tak má len 4,8, čo už je lepšie, ale úplné terno som našiel v Buštehrade a pozrite sa tu, je tam 0%, takže vy máte možnosť tankovať 95-ku, ktorá je predpísaná pre váš motor s 0% obsahom biolihu. Prečo je to zlo? Tak ako som hovoril, ak jazdíte často, tak je to viac menej jedno. Ak nie, ako napríklad my veteránisti, tak je lepšie bez biozložky, pretože ten benzín môžete skrátka dlhšie skladovať. Tak zatiaľ čau.